Der je úchvatné jazero, či už svojimi podmienkami, svojim výzorom. Poskytuje najlepšie, najväčšie úlovky na svete, najcenejšie, preto sem smerujú všetci svetoví kaprári, ale neposkytuje to ľahko a zadarmo. Preto mám toto jazero rád a rád sa sem vracám a je pre mňa srdcovka. Túto výpravu by som rozdelil na dve etapy, na dve polovice. Prvá polovica na jednom mieste, druhá polovica na druhom mieste. Tieto miesta sa vyznačujú každá svojím charakterom, či už terénom, celkovými podmienkami a spôsobom lovu. Prvé miesto, asi také najvýznamnejšie miesto na jazere, vyznačuje sa rozmanitým terénom, rôznymi hĺbkami od 10 do metra a pol, čo poskytuje množstvo miest na lov, lavice plné škeblí. Vedel som a myslel som si, že v týchto miestach sa kapre budú zdržovať. Jasné, je tam osadka od minima do maxima. Váhová kategória, takže aj tie zábery boli také, že desina, 18, 15, 8, 23, takéto rozličné váhy. Není to len o ako iné miesta, že o jednom zábere a veľkej rybe, alebo o ničom. 18:40 v noci. Prvé miesto bolo čisto nočné, zábery 99% prichádzali len v noci. 19,5 GLM ušla plus vanilka. Tri zábery som dosiahol cez deň, ale si myslím, že to boli také náhodné, všetko gro záberov bolo v noci. 18,5, prvý cez deň, 4 hodiny, cez deň prvý. Zmenil som popku, takže biokryl plus pop-up, jahoda poruša. Či už to bolo hneď po zotmení, alebo ráno pred zotmením, alebo v strede noci, ale všetko bolo po tme. 15 kg lišček, biokryl, pop-up roskyňa. 17,60 GLM plus vanilka. Najviac záberov som dosiahol z vrchu plata z 1,50 m, 1,70 m hĺbky, kde bolo extra tvrdé dno posiate škeblami a potom sa to zvažovalo dole na 5 m, tam bola taký schodík a spadalo to na 7-8 m a odtiaľ som mal ďalšie zábery. 16 kg. To boli dve miesta, ktoré najviac chodili, takéto hĺbky a odtiaľ prichádzali všetky kapre. 23 kg kapra som zdolal už za takých podmienok, že už som pociťoval únavu, už to bola 5. 6. noc, niekoľko rýb za noc, takže ten spánok bol prerušovaný, už sa to odrážalo, už som bol taký unavený, už som nemal ani takú chuť chodiť za zábermi, ale samozrejme, vždy som išiel, ale bolo to také, že nebolo to 100%. No a bolo to, hovorím, to taký nesmelý záber, som to začal šponovať, necítil som rybu, furt to padalo, počkal som, zás to padalo, som ho ťahal, vôbec sa hovorím, ťahám olovo pod dne, alebo vôbec som necítil nejaký ťah, že keď dáte rybu na kontakt, tak sa zblázni a začne troška ťahať niekde. Táto vôbec, už som predpokladal, že som na poslednej hrane od môjho brehu. Zástovolo som cítil také šklbance, aké by som cez tú hranu preťahoval. A nakoniec som preťahol aj túto hranu a ryba sa dostala na pličinu. Taká pličinka asi 30 metrov od brehu je polmetrová. No a potom som zasvietil, videl som veľkú rybu. Som ho podobral a nakoniec som ďakoval za to, že sa z 500 metrovej vzdialenosti nevypol vôbec. Že som ho úspešne dotiahol do konca, keby som ho stratil, tak ani si myslím, že to je nejaký lieň alebo nejaký karas, ktorých tu je veľa. Takže ďakujem za to vôbec, že som takto úspešne tú rybu dotiahol. Pri tom som zlomil aj prúd, sa mi prešiel cez šnúru. Som to chcel prevliecť a ten prúd som aj zlomil, chytil som ho za špičku a
asi moc blízko špičky a zlomil sa jak tyčinka. To sa mi prvýkrát stalo, ale no, stáva sa. 19 kg padáčik, bioenzym plus pop-up, mystery, jahoda moruša. Ďalší denný. Lietadlo vyjebané. Na prvom mieste som si súti zachytal, ulovil som tam 16 kaprov od 15 do 20 kg, jedného 23,5. Super chytanie, som rád, spokojný a ten týždeň stal za to určite. Prevážam sa na druhé miesto, je tam zaujímavý terén, tak snad tam dojdú aj veľké ryby a snad si ešte dobre zachytám. Druhé miesto sa vyznačuje troma pasážami, sprava, zľava a spredu, kadiaľ môžu ryby prichádzať, jedine toto obklúčiť, rozmiestniť prúty a čakať, kedy ryby prejdú, alebo sa to chvíľu zdržia, alebo vôbec, čo budú oni zamýšľať. Prvé miesto bolo jednoduchšie v tom, že v tejto oblasti je minimum koreňov a starých stromov, takže z tej strany nezasahovali žiadne lesy, tam bola rovina a polia, keď sa budovala priehrada. A druhé miesto tu je nespočetné množstvo koreňov, ktoré je vidieť aj na brehu a čo siahá až ďaleko do vody. Vnútro tohoto bivaku je široko ďaleko najčistejšie miesto. Samé bahno, sama voda, sama sračka. Po presťahovaní na druhé miesto, hneď nasledujúce ráno, taká pomalá jazda, krátka jazda, sadal som do člna, išiel som za rybou, bolo to z najzdialenejšieho miesta, 700 metrov, pomaly som išiel aj počas cesty, som cítil, jak ryba poťahovala ešte, no ale prišiel som k miestu, ostalo to natvrdo a som tak silnejšie potiahol a ako vyrval som to, ale ešte pred kotvičkovaním, keď som sa rozhodoval, že ešte raz šklbnem a potom budem kotvičkovať a povolilo to, ale bolo to aj bez ryby, ostalo to aj olovo, tak bol to taký, neviem, či olovo bolo moc zarazené, že som to moc zatiahol, alebo jemný záber, ale ryba tam určite bola. No a potom 3 dni nič a zatiaľ to takto je. Na takýchto miestach, kde je veľa koreňov, nepoužívam ani beglidy, lebo to zaťahne do koreňov, potom keď je záber, tak sa zdržujem. Som to musel vyťahovať, niekedy vykotvičkovať a je to až niekde na 50 metrov, takže mám to dvihnuté, šnúry, nehovorím, že idú až za to, ale obmedzujem to a
tam v tej vzdialenosti, ak to mám dvihnuté, tak už je minimum tých koreňov. Stane sa, že musím kotvičkovať, alebo to je len položené na nejaký, na tom koreni a menší zádrhel tam je, takže len ťuknem a idem za rybou. Takže backlidy tuna absolútne nepoužívam. O to väčší pozor si musím dávať, keď sa vracám, aby som si nenamotal do vrtuly šnúry, ale to sa dá buď z jednej strany, alebo z druhej prichádzam. Na šnúrach mám nespočetné množstvo uzlíkov, ktoré pri kotvičkovaní, jasne, tú šnúru navazujem, vôbec to neriešim, ani to nevycvakávam, keď prídem domov, ani tú šnúru nemením, celý návin. Veľa ľudí sa ma pýta, že či to riešim, tieto uzlíky, vôbec ma to nezaujíma. Mám niekedy, hovorím, na cievke je tam 10, 20, 30 uzlíkov. Ozaj, keby to bolo, že po metri alebo plus minus pol meter, tak vycviknem nejakých 10 metrov, tam to spojím, to vylúčim. A takto veľa ľudí sa ma pýta. Aj keď si namotávajú cievky, že nech majú 1000 alebo 1500 na veľkokapacitných navijákoch a cievkách, aby to mali v kuse. Ja to neriešim, či mám šnúru na špulke 300 alebo 600, namotám to, zase to spojím, takže ten jeden uzlík nazad na prvom počiatku mi ho absolútne nevadí, keď ku koncu aj tak tam bude mať 10, 15 a x uzlíkov. Takže toto vôbec neriešim. A chytám na miestach, kde blízkosti toho, kde pokladám, alebo medzi veľa koreňov, keď už to vidím na echolote, že tam je nejaký zhluk, alebo v nejakej blízkosti, kde by kapor po zábere mohol zatiahnuť, tak používam plavák normálny, čo je na šťuky, alebo malý sumcový, alebo ja neviem, 30, 40, 50 gramový. Dám to tesne za olovo, nejakých 30, 40 cm, dám tam zarážku a jednak to tú šnúru dvíha, alebo aj to pnúti toho kapra, alebo to teoreticky priťahuje hore, alebo niekedy, keď sa nevypne olovo, že ho to neťaha dole, ale ten plavák by ho mal ťahať hore a je to jednoducho, je to úspešnejšie. Keď sa používa tento plavák, tak je malá stratovosť tých rýb, alebo že to ostáva v tých koreňoch, alebo sa to tam pomota, takže aj chalani, čo sa bavíme, skúsenosti, takže určite je toto spôsob na to, ako sa vyvarovať a strácať ryby v koreňoch. Čo mám pripravenú aj takúto malú kotvu, keď fúka vietor a mením boilies alebo niečo robím, novú montáž, alebo keď mám odtrhnuté alebo dlho kotvičku a fúka vietor, tak to pustím, držím ma na mieste. Je to dobré, nesfukuje to, nemusím sa vracať na miesto a niekedy to bolo aj 500 metrov, tak toto vyhodím, držím sa na mieste a môžem pohode robiť. Miesto na obed, pekná jazda zo 700 metrov, 15 kg, pekný macko, dvakrát vykotvičkovaný, super, teším sa. A pri chute neriešim, siaham na to, čo mám doma. Tentokrát som si zobral značnú časť biokrylu, mal som tam nejaké GLM-ko, bioenzym. Prvé dni som vykrmil GLM-ko a bioenzym, na to som mal zábery hneď v zápätí, jak som minul tento boilies, tak som tam sypal biokryl a vôbec to ryby si nemuseli na to zvykať, hneď prechádzali na nové nástrahy, na nové príchute, takže s týmto nebol problém. A ku každej nástrahe, ku každému boilisu extra tvrdému som pridával popku, pop-up vanilka a pop-up broskyňa. Potom som minul sa mi broskyne, ktoré mám vždy so sebou a viac som ich nemal. A čo bolo asi aj dobre, začal som používať pop-up mystery, jahoda moruša a potom všetky zábery už len prichádzali na to, zatienilo to aj vanilku.
prvé miesto vyznačené tým, že tie ryby sa tam zdržujú medzi tými nerovnosťami. Takže som to vyhodnotil tak, že tam nebolo potrebné ani veľa sypať, takže na miesto som krmil tak asi 1,5–2 kg guli. A si myslím, že aj to postačovalo, lebo tie ryby tam prichádzali v noci na tie škeblové polia, jedli tam a si myslím, že tam by stačilo chytať aj na jednu guličku, ale chcel som ich tam nejakým spôsobom aj udržať, aby sa tam ešte častejšie vracali, a preto som tam takto krmil. Pri súbojoch som stratil len dve ryby. Bolo to pri súboji, buď boli chytené za kraj úst, alebo do niečoho mäkkého. Vôbec som nemal problémy s montážami, že by sa mi rovnali háčiky aj pri dlhých súbojoch. Práve tie menšie ryby, čo som si myslel, že budú najväčšie, tak tie boli najväčší bojovníci, najviac bojovali, ktoré ma aj potrapili pri súbojoch a v tom čase pršalo a fúkalo, čo dozaj sťažovalo tieto súboje. Ale materiál bol bezchybný a hovorím, bolo to náhoda, ale ja strácam celkovo minimum rýb, ale tieto ryby boli hneď za sebou a už som začal uvažovať, že čo sa deje, ale potom séria záberov vydarených a zdolaných rýb, tak ma to upokojilo a ostal som pri tom všetkom, čo som robil. Bojli spod háčik som používal extra tvrdý, 24 mm a popapu tomu 16 mm. Toto je taká moja najčastejšia kombinácia, 24 a 16 a tie príchute, ktoré som spomínal. Toto druhé miesto bolo úplne slabé. Miesto je dobré, ale neboli tu momentálne kapre, nepreplávali cez tie tri pasáže, cez tie tri vchody do takého centrálu. Jednoducho to neboli, chytali sa v inej časti teraz. Miesto po minulé roky ryby dávalo práve že veľké ryby. No tento týždeň to bol jednoducho tak. Chytil som tu jednu 15-ku, troch som stratil v koreňoch a poslednú noc som mal jednu desinku, som sa potešil po zotmení, dlhá jazda, stále ma ťahal, trikrát som kotvičkoval hneď od brehu, jak mi šnúra spadala do koreňov, tak cez to som sa dostal, aj keď fúkal vietor, tak ma sfúkovalo, bolo to obťažné, ale nakoniec som sa k nemu dostal, už bol dávno pred bojkou, už mi išiel naproti a bol to taký dlhý šupináč a posledná ryba tejto výpravy to bola. No a je posledné ráno, už len pobaliť, všetko dať na čelný, prevezem sa 2 km do prístavu. Tam to troška poutieram, všetko je od bahna, však pršalo viac jak 10 dní a výprava pomerne dobrá, prvý týždeň mi všetko vynahradil, tento druhý bol taký oddychový, ale tak to je, není vždy celá doba výpravy úspešná, niekedy to jeden deň, dva dní, ja som mal týždeň, super som si zachytal, som rád, druhý týždeň bol naozaj oddychový a som šťastný za túto výpravu, že mi dalo množstvo rýb, jednu cez 20 a teším sa na ďalší rok. Majte sa pekne, pozdravujem, prajem vám podobné zážitky, veľa úspechov a ďakujem za sledovanie.